Hello, tu neho, vítam z dnešného videa. Dneska som ešte Brawl Stars nehral, ale stala sa veľmi zaujímavá vec, ktorú som vôbec nepočítal, a to je Special Challenge. Reálne je tu šanca vyhrať Free Megabox, čož nie je žiadne, ale máte tu šancu zahrať si všetky nové módy. Reálne, kompletne celé všetky módy, a je to strašne sranda, hlavne Volley Brawl, ktorým sa začína, bude celkom sranda. Takže, tam vôbec nepoznám metu, ale myslím, že by som mohol skúsiť Squeaka rovno s tým novým gadgetom. Ešte som ho teda nehral, čiže bude fun. A vyzerá mapa nejak takto, čiže asi long range bude môcť byť a ju poďme to skúsiť. Alebo by som si možno vymenil Colta, pretože na neho mám proste quest, že jo? OK. Kamo, cool. Cool, reálne cool. Jak sa tá vec zastavuje? OK. Čiže to je celkom nakoniec easy, nie je to až také komplikované, ako som čakal. Stačí sa tej lopty dotknúť. OK. Ale je to zaujímavý mod v každom obzore. Dobre, kam ono tam ide? Jezus, sa toho nedotkom, to letelo. Aj, nevadí, ja neviem vôbec, ako sa to hraje. Ale začína to byť celkom zaujímavé, tak uvidíme. Zoberiem teda radšej niekoho iného. Myslím, že El Primo should do. Abo Leon možno? Asi Leon, tak poďme takto. No, že ja vôbec neviem hrať challenge, pretože ja som úplne strašný v nich. Jeden win na championship challenge, no povedzme, že proste nie som najlepší, okej? Okay? Ona ide po nás. Aha, ja musím stať v tom bode, to je primitívne potom, to vôbec nie je komplikované, ja musím stať v tom bode, že by sa to tam proste dostalo. Za pomoci svojho gadžetu. Shit, tam majú gol. Dobre, očividne som to pochopil, nie, okej, ešte nemajú. No tak to je rip, nie, okej, Frank. Kamo, tento mod je fun, akože not gonna lie, nečakal som, že to bude taká sranda. BOOM! SHIT! To už nesíham. Nope, toto je rip. Nevychádza to nejakým spôsobom, ale je to fakt sranda mod, hej. Je mi jedno, či to vyhráme, prehráme, veď predsa len nejde o tak veľa. Oni majú toho Mortisa, ten Mortis je strašne dobrá voľba, akože really. OK, mám to, mám to, mám to. Vodpal. Kam to letí? Tak to je rip. To nestíham. Ne. OK, vezmem radšej Mortisa, to bude oveľa lepšie. Že ma to reálne nenapadlo skôr zobrať Mortisa. OK, poďme na to, ešte by som zase zobral radšej Combo Spinnera, poďme to skúsiť. OK, Volley Brawl. Veľa ľudí si ide otestovať všetky game mody, pre mňa to bude iba Volley Brawl, ale nevadí, kamo, akože je to fun. Kam reálne to takto zobral 8-bita. Ó, to máme goal. OK, tak očividne nie, to sa mi stihlo. OK, kamo, ja budem hlavne ten bránič. Abo tak ty to ubraň, abo ja to ubraním, abo obaja to ubraňme. Kamo, ten Edby to nestihne, my máme bot. Yes! OK, Karol to skoro stihol. Ale každopádne sme dostali bot. Kamo, oni majú strašne dobrý damaging team, hej, takže to je také. Choď si, loptička. Kamo, toto môže byť win. Akože, not gonna lie. OK, it by to odpáli sem, ja si teraz dešnem. Kamo, je to sranda, podávanie si lopty reálne. Nech to príde. Nita, chod tam, prosím. OK, tak tá Nita je asi bot, pretože toto by asi nikto normálny neurobil. OK, tak my sme nejakým spôsobom vyhrali, jestli ten 8 by to nestihol. Kam, ale tento mod je fakt sranda, hej. Mortis je strašný god v tomto mode, pretože proste
to obranovanie bude proste pre ňo. Čiže nice, ok, myslím, že môžem pokračovať. Aspoň tým môžem ešte. Ok, Volley Brawl, oni majú Squeaka a Colta a Boa, no tak to bude dosť komplikované, ale skúsme. Ok, letí to Coltovi, keď to ten Colt tam teda sa postaví. Ok, tak som teda postavím ja. No nice. Dobre, tam ti už asi vedia, môj slimite sa ešte taký nezručný v tomto vyzerá. Ok, Nani to už vie, Nani to už vie. Ok, akurát to ide ku mne, čiže to si dám. Bum. Kamo nie, my asi máme bot. Teda oni majú bot. Nie, ok, my sme to dali. Ok, Cold už sa to naučil. A nice, ja som si tiež sa naučil novú vec, vedel, ono sa to zmenšuje, ten kruh. Ok, Cold to postihal nejakým spôsobom, nejakým zázrakom. Díky kamo, ten Colt ma teraz zachránil. Díky Colt, tak toto je gól. Yes, presne tak, Blue Team score, ďakujem. Nestihli to, takže to by nám už stačí vlastne iba brániť, čo to by sme mohli dať. Ok, tak asi to už dáme kompletne, nie, ok, nedáme, oni to stihli. Jo, kým tá lopta dopadne, to tiež trošku trvá. Ale zase nemohli by to urobiť hneď, pretože by potom bolo strašne, ono proste hard. Abo respektíve easy vyhrať. Nie, nevadí. Dobre, ešte to nevyhrali naisto. My sme síce asi prehrali, ale ešte nevyhrali oni naisto. Čož nedáva vôbec zmysel. Fak, no to ide sem. Úha, okej, okay, je to moje. Yes, ok, ja som to stihol celé vyvraždiť a dal nám to, oh, nice. Tak to vyšlo. Nice, epic. Ok, I mean, bola to celkom sranda. Ok, ešte to pokračujem teda. To som nečakal, že to boje takto ďaleko. Tak poďme skúsiť za tretí win. Mortis je úplný goddess brawler na tento mod, akože reálne to není šanca. Ok, oni majú triple tank, my máme long range, close range, čiže neúplne špecifické kombo. Kamo, oni vyvraždili všetkých, čiže teraz keď sa mi to podarí, pes odbouncnú tamto. Ok, Bull to prežil. Ok, to dávam ho. Jo, ak som sa tam teraz sekol. Ok, to stíham. Čo chce ten Edgar? To už si nestihol, kamo. Nice, ok, tak to si ten help primo teraz úplne blbo jumpol. Tento mod je strašne príliš easy na tento proste, to je easy mod, hej, proste easy sa to hrá. To čo bolo? Ten bol nejakým... Ok, tak sme teda vyhrali prvé, ideme na Basket Brawl, to bude väčšia sranda, skúsme teda nejaký slam dunk fajný. Uvidíme teda Basket Brawl. Tam už neviem, aké je meta. Ale každopádne, to by som asi dal ešte jedno kolo z tohto, keď tak v ďalšom videu, čož asi nestím, keďže event končí čoskoro. Nevadí, no aj tak tieto eventy čoskoro prídu, jestli by vlastne takto predčasne vyskúšať. Čo sa týka mapy. Ojo. Asi by som zostal s Coltom, keďže mám na ňo aj quest. To sa asi oplatí, mám taký pocit. OK. A ideme na to. To je úplne mini. Oh shit. Kam aj super lag. Kam ten primo nám ide dať. Kam on maxka teraz, keď to dá za super abilitkou.
Hod to tam. Napaľ to. Kamo, nie, ona to dala za... Ok, za 3, ona to ešte stihla. Nice. Toto by sme mohli vyhrať teoreticky. No, ok, trošku to pobouncovalo, ale keď sa nedal gol. Som zvedavý teda, ako to nakoniec plynie, pretože dosť intenzívna hra momentálne. Toto je tank meta, tento mod. Toto je čistý tank meta. To nás tam i tankovia budú. Prvýkrát mám loptu, ehehej. Ok, tak nič no. Ok, to máme gól, primo nám to dá. Zavesí to tam. On misol. Ešte nie. Nie, to tam nakoniec vošlo, ale vyhrávame o jeden bod, čiže. Ešte nič, že nie isté, kamo, nahraj mi prosím. Ja to dám so superblitkou. Super koš dám. Teraz to myslel jak epic. Ne, shit, to je strašne ťažké asi tam zavesiť. Ja som to ešte neskúsil poradne ani vystreliť. Jo, to je rip. To už nedobehneme. Jo, to už nedobehneme, to je prehra. Ale je to sranda, každopádne basketbal. Je to, neviem, či môj obľúbený mod, ale je to sranda. A hra sa asi do konca hry, čiže skúsim ešte jednu a potom to už keď tak ukončím. Pretože zase nechcem to hrať úplne do konca, ale 11 kg, to nebolo zlé. Ale máte pravdu, asi by som skončil s Primom, pretože to je strašne opäť raz ho hrať. On reálne za hity proste dostáva. Zobral by som Meteor Rush, Suplex Supplement a poďme to skúsiť. Ok, basketbal a ideme na to. Začne mi vlastne dostávať iba hity a to už tým potom si nazbieram superablitku, čiže to je celkom OP na Primovi teraz toto. Primo je hodne OP brawler v current state mety. Nie, to je asi veľmi ťažké to komplikované tam strelí, no. A vlastne zjavám teraz Meteor Rush. Toto nevyzerá najľahšie, no čo ti povedať, čo povedať na to? Dobre, myslá to. Akože, keď mám byť uprímný, na videách to vyzeralo jednoduchšie. V realite je to dosť komplikovaný mod. Nie, máme F, A, F, K, tuto. No neviem, či to nehadol, není bot, pretože hra je jak bot. Toto jak prežilo? Nie, opäť som to nedal. To je strašne komplikované tam hodiť. A trafiť sa do diery. OK, opäť iba po brne. Nie, my nakoniec ešte prehrajeme, to je tak dobré. Kamo, ona je AFK a zobrala loptu, no tak toto je úplná prehra. OK, no tak to nič. To už nedobehneme, keby sme chceli, ale môžeme skúsiť aspoň dať gól. A tu nás sa pre mňa rovno aj končí celá challenge, čiže nielen video. Ale opäť, ja som tam dal tie 3 viny, čiže už by som mal pín, kebyže to nejaký je. Ale nevadí, no.
To nie je také jednoduché tento mod, ja si ešte vyskúšam potom, keď vyjde. Ale každopádne, o to, aby som to už mohol ukončiť, už som aj skončil challenge, čiže opomíť sa krásne a čus.